Tak to. End of transmission. Vítam vás pri ďalšom videu s Deprekalom a Zozorom. Čauko. Aha, tak to. No. Máme tu na posledné dve misie. Zo zľav z CO. A prvá bude Armored Boxville. Dobre, prichádzame na miesto určenia. A musím nejako dobre zaparkovať. Hop, a je to. Zaparkované. To je dobré zaparkovanie, hej? Hej. Veď sa nezomrie nikto, tak čo? No, to môžeme v celočku, ale nechci zomrie. Ale vyskočili sme z toho, to nechako neviem čo. Dobre, takže ja kerujem. Ja si berem gulomečíka. Zoro, ty gulomečíka, dobre, a Deprekal, ty kde ideš? Ďakujem. Sedíte? Dobre, Zoro, gulomečík, ideš. Čo robíš? Prečo si to zaujímaš? Nikoho nezaujíme. Nepečkaj, zastavkovo, zastav. Keby náhodou bude mať Zoro low HP, tak sa s ním budem meniť. No skúš, aký to pôjde. Hej, ide. Ne. Stačí stlačiť háčko, ja sa zavriem a mám tam toto. Skúsi sa prehodiť. Neviem čokoládu. Skúsi sa prehodiť no. Takto. Dobre. No, fajn. Teraz ma tam nepustí, dobre. Tak si vyťaňujem zbráne, dráke. A ja už som sa tešil, že idem hrať zozorom karty a on išiel hore. Tak si hrať karty hrať. Veď nie, ja sa ambilom. No tak môžete hrať karty, a čo? Ja som videl tam, že to je tá doska, na ktorú tam ležíš, takže... Zoro, sedem. Bereš. Počkaj, môžem otvoriť dvere? Skvelo, nevypadni, lebo nie je po kopcoch práve. Ty môžeš strieľať dozadu, som teoreticky. No. Nie? No to som uvedel. Nie je to lepšie takto, zostaňte. Vy potom sa jej meniť, ak budete mať málo HP. Hej. Ak bude veľa, tak môže Deprekal otvoriť dvere, ale... Iba v krajnom prípade. Uvidíme, koľko toho bude, no. To ale... Plan B. Zoro, strieľaj. Poďme na to. Ako vám hľadá ten transmitter? A čo hľadáme, nejaký transmitter? Hej. Tu sa mu uhnem. Máte ho? Dobre. Deprekal, ty vybehneš a... Zoro, tebe okay. Kde? Aha. Môžem vybehnúť? No, môžeš ísť, hej. Idem. Zoro, strieľaj, čo robíš? Strieľam. A tiež mám obmedzenú výšku streľby, tam je hore. Nie mu pomôcť? Zoro, ty strieľaj, ja tu zostaň, ja mu pomôžem. Dobre. Aj náhodou. Ako ti to ide, Deprekal? Pohoda. Jeden je dole, tuto je druhý sa schováva. Dobre, mám ho. Okay. Jeden transmitter. Tuto to je? Počkaj, ja to robím. Deprekal, strieľaj. Okej. Okay. Yeah. Ja ho nevidím. Jaká veľká Z4. Neviem, nevidím ju. Dobre, poďme. Spátky do... stroje. Zoro, strieľaj, máš tam okolo ľudí. Hej, strieľam, práve mi teraz spawnuli. Kto tam strieľa s raketami? Nikto s raketami. Ja mám malo HP, poďme. Poďme vnútra. Zauta, rýchlo. Idem. Som tam. Nie som tam. Som pod autom. Som mŕtvý. Dorit, neprekal. Kde si? Dorit. Idem tam. Idem. Dobre, stoj, môžeš. Stoj. Dobre. Dobre, poďme. Zavri dvere a poďme. Dobre, ty strieľaj. Aha, tuto bude s raketami, jasne. Uvidí. Dobre. A... Hej, on trošičku málo HP.
si šoférom. A iba trošku. Iba trošku. Tak nejdeme to celé, ale už. Poďme od táto preč. Dobrý den, já zahlídám dveře. Napríklad ty zadok, Zoro predok, nejaké lin. Zoro predok. Predok nič není. Pozeraj, aha, koľko tu je. A tam nás tu 3 alebo 4 auta. Aj viac. Zavri tie dvere, to je prekáračej. Dobre, zabieram, zabieram. Zoro, po tých červených strieľaj. Tam je, stále. Po šoférovi, potom sa, oni sa nevymenia ako policajti. A prečo mám sieťku pred sebou a môj pasažier má proste že žalúzie? Low budget. Asi tak. Dobrá, vrtulník, ružo. Dobrá, vrtulník, ten je tvoj, napríklad strieľaš. Dozadu. Preto oni mimo dostrelu. Ďalší pred nami. Je nízko, strieľaj. Ja ani ten vrtulník reálne nevidím. Za stromom je. Pred nami je vrtulník. A to je. Aha, on má rakety. Jasné, vedieť, no dobre. Za nami je idú. Odbývam. Aj, vidíme. Mám ľady. Ja neviem, ja som strieľať, ja som aj vysoko. Dobre, auto je za nami, strieľaj. Dostrel ho. Aj pred nami. No sa blížime ku cieľu. No aj môžete zavrieť dvere. Môžete sa dať karty, kým dorazíme, už nepôjdu po nás. Je vrtulník, ona stále idú. Nepôjdu už. Čo dávaš? Červený král. Ktorý ti? Dobre, ťahám si, no. To je hrozné. Ťahám si, ideš. Horník červený mením na zeleň. Už sme tu na... Ježiš, prečo vždycky to, čo nemá? Normálne musí sa otvoriť dvere, lebo to je vlastne. Dobre, máme to. Už iba poslednú. Ja som reálne nič nerobil. Aha. Neprekáľ bude strieľať. Či... nebude strieľať treba. Neviem, treba na ťa strieľať. Tak nie. Tu kargobí. Ale každý má svoj, nice. No, každý má svoj. Ale kargobí ako sú sfarbené. Zajímavé. Kargobí, dobre, ja len tento. Poďme. Zoro. Mne to prestúpilo do tohto F-to. Tam tento teda. Nemá to niečo špeciálne, či bavie to skákať? Aha, ideme takto. Ešte padák a máš rád. Ako sa zapína padák? Medzerník. Medzerníkom? Dobre. Ja mám červený cargo, aký máte vy? Neviem, ktorý mám ja. Deším. Ale ja mám, ja som prvý, aha. Ja mám prvý. Tak ja mám modrý potom, že? Ja to nevidím. Ja mám modrý. Ty máš modrý a maky. Ja mám červený. Aha, stojíme, takže musíme ísť, poďme na to. Som išiel. Ako si šiel? Ečko som stlačil. Aha, Ečkom. Koľkokrát môžem stlačiť ten ony? Padák? Padák. Na obmedzenie. Hej, dobré. Áno, tak mi to zapína furt. Tak chcem mať vypnuté. Dobre. Ale no tak. Aha, zrejme mi to zase neotvorilo. Jasné.
Hoši? No. Já mám taky trošičku menší problém. Jaký? Jsem vonka. Aha. To se neotvorilo. Ani čo so mnou. Poďme na to, let's go. Tu máte hoši raketky dve. Tu máš raketky, ty máš raketky, tu máš supply truck. Supply truck je dole, za 3, 2, 1 je dole, tank je dole. Ešte? Tu tam je deprekal? Mhm. Tak ho zruš. Už som ho zrušil, nemusím. Lenže ja som za stenou. Tu máte policajt, tu máš policajt. Ten trak dole. Ja si beriem tento tuna. Ja si beriem ten na konci dráhy. To bolo dobre, nie? Tento tuna. Čo vám moc povedal. To. Oh, choppers idú, hej? Ten chopper je nado mnou. Dobre, už je dole. Jeden je dole. To sú cargo? To sú cargo, hej. Dole. A lietadlo ešte. Počujeme takú špinavú prácu. Jo, ty tam. Ako to toto zrysoval. Aj deprekal ešte, ako mu poslal tú poslednú raketu. Dobre, ako sa zapína one? Vypína ten ony. Či takto? Toto sa čo vypína? Aha, mezerníkom, okej, okay, pohoda, už viem. Toto sa čo vypína? Kita si kúpim. Akože čo vypína? Ako sa vypína ten? Padák. Mezerník. Poďme, však to je nič. Mal som aj viacej. Menší problém. Aký? Aký? Ja som sa mi zasekol medzi tým to. Ha, dobre, dá sa to jadať. Takže jeden problém. Bacha potom tank. Tank je dole, aj tento. To sa zasekol medzi pletivom. Veď to toľko vyskočí to pletivo. Dobre, počakáme na teba. To trošku prekruť tilo, alebo trošku. Doriti. Idem. Á, bacha tank, hej. On strieľa pár tam. Už nestrieľa. Nemám dvere. Pozor. Juhú! Ty si dobre komu. Ja viem. No aká tu šipačka, ako to sa mi páči. Myslím, že tam je dole tým komu, ale len myslím. Ja tam tiež nedole. To je naša. Mi ani nezameralo. Dobro, kde je naša. Helikoptéra. No tu dobre, keď len čakáme na zora. Dobre, poďte sem a teraz tu dáme si fotku spoločnú. Tu na, vedľa mňa. Čo to idem nastaviť? Tak asi ne. Tak asi nie, no. Ja som tak čakal, že sa to stane, ale okay. Nechcel som nič hovoriť. Dobre, takže ak sa mi video páčilo, podporte lajkom, mňa odberom, deprekalov, zhorov, kanál do pobytku a vidíme sa pri ďalšom videu, čaute. Čus. Čus. Čus.